O hovniatku. Kde bolo, tam bolo, za skleným vrchom veľkým, za skalou drevenou a horou železnou, tam, kde sa voda sypala a piesok sa lial, kde ploty klobásami opletali a slaninou strechy pobíjali ako mytu sípky a psi s mačkami od hladu zdochínali, ľuďom cigáni v žalúdku hrali, v tej diaľavičnej diali bol jeden kráľ veľký. Vraví sa, že to len gróf bol, ale na tom nezáleží, pán ako pán. A ten kráľ mal synáka jedináka, veľmi fajnového pánka. Roky mu dochodili, ako už ku ženbe, ale synátor nič. Až keď mu začali okolo uší prehúdať, že už je na čase, keď mu začali dievky jemu rovné núkať, tak sa oslovil, aby mu len takú doviedli, no čo prepitujem, nekaká. Ktože mu takú dovedie, veď aj ten vlk, keby neondial, by sa rozpučil. Vybral sa prieberčivý princ sám na koči svetom hľadajúc, kde by sa taká našla. Nuž, od dobroty nevedel, čo by si mal žiadať a premýšľal ako droz na haluzi. Poháňal si konský záprach konča jednej dediny a tam istá dievčica do sobášnych rokov dozrievajúca obecné husy pásla. Nuž, husy ako husy. Po lúke i po ceste sa rozvaľovali a všade husaciencami zeleneli. Nahnevaná dievčina s husami vadu robila. Juj, iba žerú a serú. Človek iba po husacíncoch stúpa. Ani sadnúci nemá kde. Pohonič kráľovič pripiatil, s husiarkou sa do reči dal. A ty, moja pekná, neserieš? Tá sa jej zahambila, že ju mládenec vypočul, ale neprišla do pomykova. Veru nie? Čo by som mala, veď vidíte. Čo mala povedať? A vtedy na potrebe nebola. A tak ani veľmi neklamala. Veď ona by bola, Teres mak nerobila, ale krdeľ husí strašne moc nakľocká. A kráľovič, ak moja pekná, tak moja pekná, a že či by za ňou nešla, a že on práve takú hľadá, čo na stranu nechodí. Ja na žiadnu stranu nechodím, ja poctivo obecné husy pasiem, o vašu pánsku záhradu sa nestarám. Okríkla ho dievčina. A že sa od husí nehne, lebo ak by do škody zašli, gazdovia by ju zmárnili. Obrátil kráľovič kosť a poď ho naspäť do dediny. Priam ku richtárovi, aby k husiam niekoho hľadal, lebo že tá, čo pasie, naďalej pás nebude, že kráľovnou bude. Veru richtár hneď chlapca vyduril a v obci nariadil, že odteraz budú husy z poriadky pásavať z dom na dom podľa počtu husí. Dal kráľovič richtárovi a obci za múdre riešenie odmenu peňažitú a nálil sa po husiarku výnimočnej vlastnosti. Do koča ju usadil a hneď ku rodičom cvalil, že či ju dajú. Nerozmýšľali, dali a hneď do koča sa dali. Ešte toho dňa na Olovrante do kráľovského zámku prihrmeli a tam ešte menej meškali, ako keď sa teraz musí ženiť. Mladuchu svata i svatku vykúpali, vymerali, uhostili, a kým oni spali, šaty šili a sobáš konali. Predpoludním ich už v kráľovičovskom kostole sobášili, lebo mladý zať sa dosť so ženením odťahoval a teraz, keď si našiel, za čím túžil, už odťahovať nechcel. So všetkým náhlil. Zvolaní pekári, kuchári, piekli, varili a svadobníci sa hostili. No ale čo? Mladej už dochodilo ku koncu a hanbila sa, však. Ale veru nevydržala, veď i ona zjedla, vypila a vtáčky z nej nevynášali. Odskočila do vedľajšej komnaty, závoj sukniská podkasala a v kúte utúlená si poľahčila. Ale čo? Bola to práve svetlica mladých
a do tej i mladý zať občas odskočil, aby si srdce potešil pohľadom na páperové nadudané periny. Pozrel na pekné žieňa a zasa do spálne odskočil. Izba krásna? Vôňa mrzká. Čo to? Ako to? Chodí po izbe a v kúte takú, nepríjemnú, už musím povedať. Na on diato. Vbehol medzi hosťou a že kto sa to opovážil jeho svetlicu i celý kráľovský dom tak a tak, tým a tým znevážiť. Začalo sa vyšetrovanie. Jeden ako druhý. Každý z prítomných môže byť vinný. Ale čo navyšetruješ, keď svedka nemáš? Postavili všetkých svadobníkov i služobníkov do zástupu a na predok mladuchu. Nech sa z očí do očí osvedčí, čo a ako. Mladý zaň nahnevaný. Veru sa každý bál a najviac jeho žienka. Prišla do kúta a trasľavým hlasom sa pred všetkými spýtala. Kto ťa vysral, hovniatko? Veru ty nie, milá žienko. Ulútostilo sa tomu v kúte neborkej. Princ sa potešil a pôvodkyňa ešte viac. Tancovala, spievala, veselila sa. Pri kráľovskej hudbe až sa dvorany ohlášali, ale svadobníci i služobníci len šli za sebou a každý bojazlivo slušne. Kto ťa vysral, hovniatko? Veru nie, ty nebožiatko, odpovedala hrbka v kúte. Prešli všetci svadobníci, prešli všetci služobníci a vinníka nebolo. Nuž, a či tu už všetko bolo? Pýtal sa kráľovič. Všetko okrem kuchára jedného, odpovedali mu pobočníci. Tak sem s ním, nech mám istotu. Zbehli do kuchyne po kuchára, veď po toho už viac aj raz boli, ale keď mu tam priháralo, vždy z voľávačov zahriakol, aby mu dali pokoj a že čo on robí, všetko je len na hovno, čo sa ako vspieral, nakoniec ísť, ale poriadne nahnevaný musel. Strmo sa oboril. Kto ťa zondial, hovnisko? Ono sa nahnevalo a tiež ostrejšie odpovedalo. Veru si ma ty, kuchárisko. Kráľovič by bol kuchára aj naďalej vyšetroval, ale z kuchyne sa nový zápach prihoreného šíril, musel kuchárta bežať a kráľovskí radcovia tvrdili, že naozaj kuchár je príčinou každého oného, keby ľudia nejedli, ani by neondiali. Mladý zaď bol spokojný, že to aspoň na jeho ženičke neprirástlo a neskôr, ak sa aj pravdu dozvedel, musel sa s ňou zmieriť. Ženičke takú ľudskú slabôstku prepáčiť. Veď ani sám nebol odchodnejší. Manželov vraj perina merí, tak veru pomerila aj ich. Nuž si potom žili, kým jedli, pili, a keď jesť, piť prestali, i ondiať, i dýchať prestali, a oboch pochovali, ale rozprávku o hovniatku zachovali.